Dneska tu máme crossbar challenge, willpower versus grip power. Ale nie klasický, ty budeš kopať nohou a ja budem hádzať rukou. OK, poďme na to. Potom ma musíš poraziť. Snaž sa trošku. Hej. Brankára musím poraziť. Ty vole. No, No, keď bude 1-1, tak ideme rýchla smer. Dobre, potom. dobre. Ak dáš, vyhral si. No, ešte rozstrel. Ty. Poďme na to. Je tam. Ty si robíš srandu. Brankárom nemôžeš prehrať. No, to som hovoril. Nemôžem prehrať. Sme doma. Dobre, takže teraz keď dám, tak som dám. Poďme to ukončiť. Gól dobrý. Nechcem nikoho zosmiešňovať, ale idem ľavou nohou teraz. Dobre.